Vo svetovej politike absolútne platí, že je úplne jedno, či sa slony milujú alebo bijú. Vždy trpí tráva. Ja si neželám, aby Slovensko bolo takouto trávou, ako to vidíme v týchto dňoch pri zastavení tranzitu plynu cez Ukrajinu, čo bude mať drastické dopady na nás všetkých v Európskej únii. Len nie na Ruskú federáciu. Aj preto, vážení priatelia, budem v roku 2025 pokračovať v dôslednej politike orientovanej na všetky 4 svetové strany. V aktívnej zahraničnej politike, vychádzajúcej z dodržiavania medzinárodného práva a nezasahovania do vnútorných záležitostí iných. A najmä budeme sledovať naše slovenské národnoštátne ciele a záujmy. A mier patrí na vrchol pyramídy našich záujmov.